Za slovo. Vážená pani predsedajúca, vážená pani podpredsednička, vážená pani spravodajkyňa, milé kolegyne, kolegovia. Dovoľte mi krátko vystúpiť k tomuto návrhu zákona. Niečo som načetla už vo faktických poznámkach. Teraz sa tak komplexnejšie pozriem na tento zákon a možno navrhnem nejaké východisko z toho, o čom sú to vlastne najväčšie debaty a najväčšie polemiky. Takže v úvode chcem povedať, že už keď pani podpredsednička, pani Zmajkovičová niekedy v máji alebo v júni avizovala v médiách, že sa chce venovať tejto problematike, tak som sa veľmi potešila, že niekto z vládnej strany otvára túto problematiku, aj keď celkom dobre nerozumiem, prečo sa vlastne už vtedy nespojila s vládnou stranou a nevytvorili možno vládny návrh zákona, lebo ja považujem podobne ako na túto tému za veľmi dôležitú. Ale prišla s touto tematikou sama, tak som predpokladala, že keď s ňou príde, že bude veľmi dobre pripravená táto problematika, tento návrh zákona. Takisto sa odvolávala na niektoré zmeny zákonov alebo vyhlášky, ktoré sú realizované v tomto čase v Českej republike. Zrejme aj oni majú nejakú úpravu, ktorou sa snažia tento problém narastajúcej detskej obezity riešiť. Avšak s kvalitou zákona, s ktorou prišla, moja tá radosť z toho, že sa táto problematika otvára, pominula. A dovolím si pomenovať, vrátim sa vecne k tomu zákonu, niektoré vecné chyby, ktoré tam sú a nikdy som si nemyslela, že ako lekár budem upozorňovať na legislatívne chyby právničky, ktorá priniesla takýto legislatívny návrh do Národnej rady. Ale hovorím to so všetkou úctou k pani podpredsedničke, možno v snahe, aby sme sa v budúcnosti vyhli takýmto elementárnym chybám a nemyslím si, že zákony Slovenskej republiky by mali byť v takejto forme a v takejto kvalite, ako sú to teraz predložené. Podobne ako pani podpredsednička vnímam problematiku narastajúcej detskej obezity ako veľmi vážnu. Ja som vystúpila aj na zdravotníckom výbore, kde sa prediskutoval tento zákon, kde som mu podporila. Povedala som jej konkrétne, že podporujem istým spôsobom reguláciu alebo výber potravín, ktoré sa budú v bufetoch predávať. To som ešte netušila, aký pozmeňujúci návrh pani podpredsednička do zdravotníckeho výboru priniesla. Možno neviete všetci o tom. Bol tam pozmeňujúci návrh, kde trošku upravila niektoré potraviny a v druhom bode zaviedla pokuty. A uviedla vlastne orgán, ktorý bude dozorovať nad tým, čo sa v bufetoch predáva. Obidva tieto body mali problém. A to, že mali problém aj tieto body a že má problém aj tento bod, ktorý vlastne jediným bodom, ktorý je v tomto návrhu zákona, bolo potvrdené aj na školskom výbore, kde mám tu, a teda dovolím sa vám prečítať hodnotenie legislatívneho odboru Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý podľa môjho názoru, tak ako som ho ja prečítala, ako som ho pochopila, má negatívne stanovisko, teda kritizuje presne to, čo nápadne má ja, a síce nejednotnosť niektorých týchto zákazov a takisto nevhodnosť zavedenia pokút, ktoré boli na zdravotníckom výbore zavedené. Domnievam sa, že pán poslanec Petra, ktorý pôjde v rozprave za mnou, priniesie pozmeňujúci návrh, pretože tento návrh bol už predložený v školskom výbore a nebol prijatý, bol teda 5 poslancami prijatý, 5 sa zdržali alebo boli proti. Takže nebolo dostatok hlasov, ale verím teda, že zrejme prijatý bude. A takisto som komunikovala, treba popravde povedať, aj s pani podpredsedničkou niekoľkokrát, kde som jej navrhla možné úpravy, pretože zabudla na vyslovene niektoré škodlivé potraviny a naopak niektoré potraviny, ktoré by nemali vymiznúť z bufetov, sú tam teraz zahrnuté. Takže nechám sa prekvapiť, čo z tohto sa podarilo. Nehovorím, že to bol môj nápad, alebo že by to prebrala, alebo nedaj Bože, to by som si nikdy nedovolila. Je to proste práca spoločná, takisto sa ja tejto problematike venujem, takisto aj ona má určite veľa poradcov aj z radou odborníkov, ktorí k tomuto sa vedia vyjadriť. Niektorých som kontaktovala ja, takže vám potom poviem bližšie o tom. V prvom čítaní sa mi nepodarilo vystúpiť, bolo to tak ku koncu rokovacieho dňa, takže dovolím si teraz aj pár faktov z jednej štúdie, ktorá sa realizovala v Bratislavskom samosprávnom kraji. Bolo do tejto štúdie zahrnutých viac ako 4,5 tisíc detí. Boli to vlastne, pred 2 rokmi sa robila štúdia podobná na základných školách a teraz sa robila štúdia na stredných školách. Z tejto teda druhej spomínanej bolo zahrnutých 4,5 tisíca detí. Z rôznych škôl, myslím, že tam bolo cez 40 škôl, boli to učilištia, stredné školy, gymnázia. A štandardnou technikou pri metodike tejto štúdie mala som to šťastie byť aj ja, zodpovednou riešiteľkou bola pani doktorka Zora Gerová,
ktorá za všetko zodpovedala a vlastne boli dodržané aj medzinárodné odporúčania na meranie hmotnosti, meranie výšky, meranie kožných rias, vypočítavanie obsahu tuku týchto detí. Vyplňal sa 10-stranový dotazník, kde veľmi podrobne sa rozoberali mnohé faktory zo života tejto stredoškolskej mládeže, vrátanie stravovania v školských bufetoch. Nahodnotil sa vlastne pohybová aktivita, či už v školách, koľko detí bolo napríklad oslobodených od telesnej výchovy, a takisto stravovacie návyky, koľko detí sa stravuje v školských jedálniach, koľko si chodí kupovať do tých bufetov, čo si hlavne kupujú a podobne. Čiže vlastne aj táto štúdia sa dotýkala priamo toho, čo my teraz upravujeme. A ešte stále nie sú tie výsledky úplne spracované, ale sú niektoré opisné. Existuje už taká prvá publikácia, ktorá bola vydaná, kde sa vlastne opisujú čisto faktograficky, koľko detí bolo vyšetrených, teda nejaké údaje od tých detí, koľko bolo dievčat, chlapcov a tak ďalej. Ale čo sú zaujímavé, ešte zatiaľ sa nehľadali nejaké možné vplyvy na výskyt obezity, ale úplne alarmujúce boli prvé výsledky, ktoré sú teda už opublikované, a to výskyt vysokého tlaku krvi u týchto detí a obezity. Pričom prehypertenzia, to znamená, že tlak krvi je mierne zvýšený nad normu, nedosahuje ešte hypertenzné hodnoty, čiže treba byť obozretný a ešte raz podotkínam, že ten tlak bol meraný podľa štandardov, teda je porovnateľný aj s inými výsledkami. Tak tá prehypertenzia sa objavila takmer už 45% chlapcov a 11,2% dievčat, čo uznáte sami je alarmujúce číslo. Obezita hodnotená podľa Body Mass Indexu vzhľadom na vek sa objavila u 18% chlapcov ako nadhmotnosť, čiže mierna nadváha, a takmer o 15% dievčat. Obezita už definovaná podľa veku, podľa Body Mass Indexu bola u viac ako 17% chlapcov a 10% dievčat. Čo je ešte možno také zarážajúce je, že do tejto štúdie bol samozrejme vstup tých detí dobrovoľný, takisto mali niektoré laboratórne odbery realizované, takže museli súhlasiť, museli podpísať informovaný súhlas a to, čo aj moji študenti, ktorí chodili na tieto merania, ktorí boli zapojení do tejto štúdie, hovorili, bolo to, že väčšina viditeľne obéznych detí sa nezapojila, pretože sa hanbila. Dievčence, ktoré boli v tomto adolescentnom háklivom veku, sa jednoducho nechceli zapojiť. Takže môžeme povedať, že tieto výsledky budú možno ešte podhodnotené. To je situácia v Bratislavskom samosprávnom kraji. No a určite by bolo zaujímavé sledovať možno situáciu, že na východe nie je taká zlá situácia. Kto vie, možno sa podarí takéto niečo podobné realizovať na celom Slovensku. V tomto sa s pani podpredsedničkou zhodneme, že tá situácia je alarmujúca. Keď som mala možnosť byť v niektorých západných krajinách na stážach už niekoľko rokov dozadu, tak ten problém obezity narastal plíživo všade. Mala som možnosť byť na jednej stáži na juhu Talianska, v takej chudobnejšej komunite, kde som bola prekvapená z toho, koľko mladých ľudí bolo obéznych a spôsob vlastne života, ktorý viedli. Tam do 9. jednoducho boli všetky reštaurácie pozatvárané, ľudia pracovali po poobednejšej sieste. O 9. sa to otvorilo, prišli sme do reštaurácie, takú pizzu veľkú, ako tam deťom predávali, som na Slovensku nevidela, čiže obrovský tanier cez pol stola a ako predjedlo boli hranolky s kolou. To tam všetky tie decká, tie školopovinné sa tým napchávali a zjedli to. My sme mali problém tú jednu pizzu, polovicu z toho zjesť, ale za 3 mesiace sme si zvykli. Čiže to je to, ako sa človek dokáže prispôsobiť, keď nemá inú možnosť. Čiže týmto chcem poukázať na to, že aj niečo vyťahneme z dôvodovej správy, ktoré uvádza veľmi správne pani podpredsedníčka, že máme mnohé programy podpory zdravia, prevencie výskytu kardiovaskulárnych chorôb, ale konkrétne kroky z môjho pohľadu, ktoré by sa realizovali v praxi, chýbajú. Ako sama tvrdíte v tej dôvodovej správe, tak vláda Slovenskej republiky schválila viacero koncepcií a programov, ktoré súvisia so zdravím a životným štýlom mladých ľudí. Napríklad koncepcia štátnej politiky zdravia našej krajiny, Národný program starostlivosti o deti od dorast Slovenskej republike, ktorý bol vytýčený na roky 2008 až 2015. Národný program podpory zdravia, ktorý som už spomínala aj vo faktickej poznámke. Podpora zdravia v 21. storočí. Národný program prevencie obezity a iné dokumenty. A všetky tieto dokumenty musíme zavádzať a mali by sme zavádzať a sú aj obrazom implementácie európskej stratégie v tejto oblasti a stanovujú úlohy štátu, napríklad EU akčný plán detskej obezity na roky 2014 až 2020. O tom, že ten zdravotný stav detí a školopovinnej mládeže sa zhoršuje, že obezita narastá, že sa presúva výskyt obezity do mladších vekových skupín, už vlastne na základnú školu, kde môžeme vidieť obézne deti a samozrejme na strednú školu, o tom nie je pochyb, o tom sa nemusíme baviť. Spomenula som aj teda niektoré konkrétne výsledky.
aj keď teda len z určitej časti Slovenska, ale podobné štúdie sú robené aj v rámci Európy a hlavne rozvinutých krajín, kde majú takisto s obezitou problém. Ako som už spomenula, v Čechách sa snažia túto situáciu nejakým spôsobom riešiť, takisto pomerne razantne. V severských krajinách je neakceptovateľné, aby sa predávali v školských bufetoch potraviny, ktoré vplývajú na vznik obezity, sú teda týmto spôsobom nezdravé, čiže obmedzujú sa. Vo Fínsku je napríklad zvykom, že sa je sladkosť raz do týždňa. Hej. Tie deti cez týždeň nevidia sladkosti, dajú si v nedeľu koláč alebo nejakú sladkosť a fungujú. Čiže asi by som to definovala tak, keď tá spoločnosť vie nájsť spôsob, ako samozrejme tá zdravotná výchova je najdôležitejšia, edukovať rodičov, deti a funguje to. To je super. Takto by to malo byť. Ale zjavne to u nás niekde nefunguje. Niekde je chyba a nehovorím, že tým, že zakážeme v bufetoch isté potraviny, sa tá situácia naraz zlepší. Dovolím si tvrdiť, že ani zámerom pani podpredsedničky parlamentu Národnej rady Slovenskej republiky nebolo zrušiť bufety, alebo zakázať deťom jesť horálky, alebo napiť sa sladkého nápoja. Ale takisto ako ju určite trápi to, že v škole na hodinách možno absentuje zdravotná výchova, možno by mala byť ako osobitný predmet, mohli by sme sa nad tým zamyslieť spoločne, že by sa dostala napríklad do osnov výchovno-vzdelávacieho procesu. Ale každopádne v rámci iných hodín niečo tie deti učíme a potom vyjdú za dvere triedy a majú bufet, kde môžu mať niečo zdravé v kútiku na spodnej poličke, ale ovalí ich vlastne spektrum nezdravých potravín, ktoré si kúpia, lebo na to majú chuť. A ja ich ľúbim, ja si ich tiež kúpim, aj deťom svojich kúpujem. Ale možno v závere poviem takú filozofiu, možno ako by sme to mohli riešiť. A každopádne si myslím, že to je tak závažná téma aj z hľadiska možno liberálov, ktorí majú na to svoj pohľad a ja ho berem, je zaujímavý a niečo pravdy majú. Ale nerieši to nič na tom, že tá situácia je vážna a nejako sa to podľa môjho názoru nelepší, takže niečo treba určite robiť. Ale každopádne nejakým zákazom a ešte takýmto spôsobom a takouto kvalitou zákona, myslím si, že v tomto momente je skôr prehrou ako výhrou. A teraz sa budem venovať vecne návrhu zákona. Dúfam, že sa nenahnevate, keď to trošku bude trvať. Skúste sa zamyslieť nad tým, neviem, či ste všetci čítali tie body, čo sa vlastne zavádza. Vyjadrím sa každému bodu zvlášť a verím, tí, ktorí sú odporcovia tohto zákona, že sa chytia týchto chýb, ale nie je môjim zámerom potopiť celý zákon. Ešte raz opakujem, tá idea je dobrá, ale nemôžem sa zmieriť s tým, že sa podáva legislatívne nekvalitnou formou, takou, že nebude aplikovateľná v praxi. To proste moje svedomie mi to nedá, takže dovolte, by som sa k tomu vyjadrila. Takže bol tu predložený vlastne návrh zákona, kde sa upravuje školský zákon. V paragrafe 152 bol neoznačený odsek, sa označil ako odsek 1 a zaviedol sa vlastne odsek 2. Hej. Keď si pozriete ten paragraf 152, čo vlastne rieši ten paragraf v školskom zákone, tak je to paragraf, ktorý sa zaoberá bezpečnosťou a ochranou zdravia vo výchove a vzdelávaní. To máte ako BOZP pri práci, čiže to nesúvisí nejako so školským stravovaním. A tu vlastne predkladateľka sa rozhodla, že to upraví, toto školské stravovanie, podľa môjho názoru v paragrafe, ktorý fakticky nesúvisí so školským stravovaním. Mali sme spolu debatu, hovorili sme o tom, že sú tam paragrafy 139 až 142, ktoré sa zaoberajú školským stravovaním. Avšak týka sa toto stravovanie len školských jedální a výdajových školských jedální. Avšak je tam paragraf 142, ktorý, dovolte mi zacitovať, hovorí: Ministerstvo školstva ustanoví všeobecne záväzným právnym predpisom spôsob organizácie a prevádzky zariadenia školského stravovania, určovania počtov zamestnancov, kontroly kvality podávaných jedál, materiálno-technické zabezpečenie školských jedální, podrobnosti o predaji doplnkových jedál v školských bufetoch. Čiže tento paragraf nás odvoláva na vyhlášku a v tej vyhláške sa, to vám teraz za chvíľočku ocitujem, dozvieme, že čo sa v tých bufetoch má predávať. To, že sa odporúča, že najmä zdravé potraviny, a sú tam mimochodom vymenované tie zdravé potraviny, to, že sa to nedodržuje, to je fakt. Čiže tu by som nedávala svoju kritiku, že sa rozhodla pani podpredsednička prísť s týmto návrhom zákona, lebo zjavne sa táto vyhláška nedodržuje. Otázka je, či je správne časť problematiky upravovať vo vyhláške, časť v jednom paragrafe, úplnú inú časť v druhom paragrafe. A ešte máme jednu vyhlášku, ktorú tiež budem citovať, je tiež upravená problematika školského stravovania aj v ambulantnom predaji. No, táto vyhláška má číslo 330 z roku 2009. Okrem iného, ako som spomínala, zaručuje zdravé potraviny, a to konkrétne v paragrafe 2 odsek 1 písmeno A, kde v bode 1 hovorí: v zariadeniach školského stravovania podľa paragrafu 139 až 141, to je tie, čo som vám spomínala, sa zabezpečuje najmä za A
zdravá výživa detí a žiakov v čase ich pobytu v školách alebo školských zariadeniach, za B, dietné stravovanie detí a žiakov v čase ich pobytu v školách alebo školských zariadeniach, stravovanie detí a žiakov zúčastňujúcich sa na výchovno-vzdelávacích aktivitách a športových aktivitách, celospoločenské programy podpory zdravia, čiže bufety by mali byť zakomponované do týchto programov podpory zdravia, zjavne nie sú. Ja verím pani predkladateľke, že bola v tých školách, že to videla a verím, že toto bol ten hlavný impuls, ktorý tu ju teda podnietil k tomu, že dala takýto návrh zákona. Ďalej, stravovanie zamestnancov škôl alebo školských zariadení tam upravených a tak ďalej. Stravovanie detí počas školských prázdnin a tak ďalej. Zariadenia školského stravovania, ako som vám spomínala, sú školská jedáleň a výdajná školská jedáleň. Ale okrem toho, že je to upravené v týchto dvoch komoditách, je to upravené aj v školských bufetoch podľa paragrafu 5 odseku 1 vyhlášky. A tam je napísané, že ak strávanie detí a žiakov nemôžno zabezpečiť prostredníctvom zariadenia školského strávovania, môžu tieto služby poskytovať školské bufety na základe zmluvy uzatvorenej medzi zriaďovateľom a prevádzkovateľom bufetu. A odkazom na tieto služby, ktoré sa tam uvádzajú, sa dáva povinnosť aj školským bufetom, aby zabezpečovali zdravú stravu podľa paragrafu 2 odsek 1 písmena A vyhlášky. To znamená, že dá sa to z tejto vyhlášky vyčítať. To, že sa to v praxi nerealizuje, to je holý fakt. Podľa paragrafu 5 je napríklad v odstavci 2 napísané, že školský bufet môže zabezpečovať aj plnenie celospoločenských programov podpory zdravia. Doplnkové jedlá v školských bufetoch sú najmä, to je vo vyhláške, ovocie a zelenina v čerstvom stave, celozrné a cereálne výrobky, mlieko a mliečne výrobky so zníženým obsahom tukov a nápoje a prírodné šťavy bez konzervačných prípravkov a so zníženým obsahom cukru. Čiže to, čo by tam malo byť, to je vo vyhláške. To, že to tam nie je, alebo je to tam niekde schované, alebo v menšom percente, ako by mohlo byť alebo malo byť, to je tiež holý fakt. Je v tej vyhláške tiež šalamovsky napísané, že najmä takáto strava by sa mala realizovať. Existuje zákon o štátnej správe v školstve a školskej samospráve číslo 596 z roku 2003, kde je vlastne systém kontroly školského strávovania. Je tam paragraf 6, odsek 8, písmeno A a B, kde obec vo veciach výchovy a vzdelávania v školách a školských zariadeniach, ktorých zriaďovateľom kontroluje dodržiavanie všeobecne záväzných právnych predpisov v oblasti výchovy a vzdelávania a kvalitu podávaných jedál v školských jedálniach. Ďalej v paragrafe 9, odsek 8, písmeno A, B, samosprávny kraj v oblasti výchovy a vzdelávania kontroluje dodržiavanie všeobecných záväzných právnych predpisov a takisto kontroluje kvalitu podávaných jedál v zariadení školského stravovania. Mám za to, že sa takéto dodržiavanie, kontrola toho, čo sa predáva aj v rámci ambulantného predaja, mala by to obec alebo samosprávny kraj kontrolovať. A samozrejme, že zrejme tie kontroly nie sú dostačujúce, keďže tie potraviny, tak ako boli teraz spomenuté, odporúčané, sa v týchto bufetoch nepredávajú. Dovolte mi teraz, keďže na školskom výbore sme nejak nemali priestor sa viac baviť pripomienkami, stanoviskami legislatívneho odboru Národnej rady Slovenskej republiky. Dovolte mi z neho zacitovať pár vied. Z hľadiska úpravy zákazu predaja niektorých v návrhu určených výrobkov v školách a školských zariadeniach a z hľadiska režimu stravovania v zariadeniach pre deti a mládež dávame do pozornosti viaceré platné právne predpisy upravujúce túto problematiku. Podrobnosti o požiadavkách na zariadenia pre deti a mládež upravuje na základe splnomocneného ustanovenia v paragrafe 62 písmeno I zákona číslo 355 z roku 2007 o ochrane podpore rozvoja verejného zdravia, vyhláška ministerstva zdravotníctva číslo 527 z roku 2007, to je tá druhá, ktorú som spomínala, kde podľa tejto vyhlášky v zariadení pre deti a mládež musí prevádzkovateľ zabezpečiť, aby sortiment tovaru v bufetoch, automatoch a iných formách ambulantného predaja zriadeného v rámci zariadenia pre deti a mládež, ktorý je dostupný žiakom a deťom, bol vyživovo hodnotný a neobsahoval najmä alkoholické nápoje, nápoje s obsahom kofeínu a chinínu, tabakové výrobky. Podľa paragrafu 6 odsek 1 zákona 377 o ochrane nefajčiarov sa zakazuje predaj tabakových výrobkov, ktoré sú určené na fajčenie, neobsahujú tabak v predškolských zariadeniach. Pani poslankyňa, chvíľočku, poprosím vás, pani poslanci, o pokoj. Nech pani poslankyňa dokončí svoj príspevok aj po 17. hodine, takže nech sa páči, nebudeme vás prerušovať. A poprosím vás, počúvajme, pani poslankyňu. Zakazuje sa fajčiť na predškolských zariadeniach, na detských ihriskách, základných školách, stredných školách, školských zariadeniach, na vysokých školách a tak ďalej. A takisto sa odvolávajú na paragraf 142 školského zákona, ktorý som vám citovala a v ktorom je vlastne napísané, kde vo vyhláške nájdeme o tom, čo tie bufety majú obsahovať.
Ďalej hovorí aj o vykonávacom predpise, o vyhláške 330 z roku 2009, kde doplnkové jedlá v školských bufetoch takisto citujú podobný paragraf, ako som vám citovala ja. Čo záverom odporúčili? Upozorňujú, že návrh zákona nespĺňa niektoré zo základných požiadaviek kladených na zákon upravené v článku 4 legislatívnych pravidiel tvorby zákonov. Cieľom návrhu novely je ustanoviť zákaz predaja určených výrobkov. Dávajú do pozornosti, že uvedená skutočnosť vyplýva len z osobitnej časti dôvodovej správy, tomu sa budeme ešte podrobnejšie venovať, avšak nie zo samotného návrhu zákona vzhľadom na absenciu logickej štruktúry právnej normy. Zákon musí byť terminologicky presný a jednotný, napríklad pojem doplnkové jedlá typu rýchleho občerstvenia z hľadiska možnosti pomerne širokého výkladu môže zahŕňať aj jedlá, ktoré nemusia predstavovať rizikový faktor výživy. To znamená predaj šalátov z čerstvej zeleniny alebo ovocia, miešaných šalátov. Možnosť širokého výkladu navrhovaného pojmu môže spôsobiť aplikačné problémy, najmä v kontexte výkonu uložených povinností a ukladania sankcií za ich porušenie. Je tiež potrebné ustanoviť kontrolný a sankčný mechanizmus. Pani poslankyňa, chcem sa opýtať, aký máte ešte 10 minút. Nech pani poslankyňa dokončí svoje vystúpenie. Áno, nech sa páči, dokončí svoje vystúpenie. Nie? Nie? Pýtala som sa, či umožníme pani poslankyňa, aj keď je 17 hodín, aby vystúpila. Áno. Áno. Nebudeme hlasovať. Nech sa páči. Pokračujte. To znamená, že legislatívny odbor upozornil na to, že nie je kontrolný a sankčný mechanizmus. To znamená, že keď chceme niečo zakázať, pokiaľ to nebudeme kontrolovať a dávať za to sankcie, tak to nemá význam. To uznáte asi všetci. Pričom sa javí ako potrebné upraviť aj zákon 596 z roku 2003 o štátnej správe v školstve a školskej samospráve o zmení doplnení niektorých zákonov. Z dôvodu novelizácie školského zákona, a to paragrafu 152, ktorý nebol členený na odseky, potrebné vykonať ďalšie legislatívno-technické úpravy. Vzhľadom na charakter uvedených pripomienok, návrh na ich riešenie patrí do pôsobnosti navrhovateľa. Čo to znamená? Vždy legislatívny odbor sa snažil upraviť chyby, ktoré v tom návrhu zákona boli, tak aby ten zákon bol aplikovateľný do praxe dobrý. Tu na tie úpravy neurobili, pretože podľa môjho názoru nevedeli ako, pretože ten zákon bol a priori aj z ich pohľadu podľa mňa nerealizovateľný. Je to môj taký záver z toho, čo som si prečítala. Nechám na vás, ako si tieto pripomienky legislatívneho odboru vyložíte vy. A na základe aj týchto pripomienok bol do zdravotníckeho výboru z 24. septembra prinesený vlastne pozmeňujúci návrh, kde pani podpredsednička parlamentu vkladá prvú vetu do druhého odseku paragrafu 152, kde sa vlastne dozvedáme, že chce zakázať tie potraviny. A síce vkladá sa odsek, že v školách a v školských zariadeniach sa v rámci ambulantného predaja zakazuje. To tam nebolo. Čiže zákon pripravovaný niekoľko mesiacov nemal takúto prvú časť. Pani poslanci, poprosím vás, ešte vydržme chvíľočku. Pani poslanci zo Smeru, poprosím vás o pokoj. Nech sa páči. Prosím ma to, že vás takto zdržujem. Zjavne chcete všetci odhlasovať a možno máte nejaké iné povinnosti, ale myslím si, že možno je to aj dobré, že sa porozprávame možno aj o istých bodoch, ktoré tam sú, pretože ide o zdravie našich detí a myslím si, že si ten návrh zákona zaslúhuje pozornosť, aj keď teraz som možno príliš kritická, ale nemyslím to zle, verte mi. Takže poďme teraz k tomu, čo sa zakazuje. Čiže v školách a školských zariadeniach sa v rámci ambulantného predaja zakazuje za A. Zakazuje sa predaj doplnkových jedál typu rýchleho občerstvenia. To som aj vlastne z legislatívneho odboru pripomienku uviedla. Sami uznáte, ja som sa aj pozerala na definície, či nájdem niekde, čo to je jedlo rýchleho občerstvenia. Je to jedlo, ktoré sa spracuje zväčša tepelnou úpravou, rýchlym spôsobom je určené na rýchle použitie. To znamená, že môže to byť od hamburgerov, hranoliek, cez hotdogy a podobné jedlá, ale aj cez miešaný zeleninový šalát, miešaný ovocný šalát, bez prídavkov akýchkoľvek, môže to byť majonézové, čokoľvek, hej. Čiže podľa môjho názoru, keď nezadefinujeme, čo presne to je, môžeme zakázať aj tie zdravé potraviny. Možno si poviete, však zakážme aj tie zdravé, však budú tam nejaké iné, nie je zakázané jablko, hruška do ruky, ale nemyslím si, že to je dobrý postoj. Navyše, ako som už spomínala, to môže robiť problém v aplikačnej praxi. To znamená, že
ten bufetár dostane tento zákon do ruky, bude sa chcieť podľa toho zariadiť, bude mu hroziť nejaká pokuta, nebude vedieť, čo z toho má vyradiť. Hej? Tak keď to preženiem, tak sa bude báť, že dostane nejakú pokutu, tak radšej ozaj potom zavrie ten bufet. Nemyslím si, že riešenie zavretie bufetov je správna cesta. Myslím si, že bufety by mali byť súčasťou školských zariadení a mali by ponúkať zdravú stravu. Avšak podľa tohto si asi nebudú vedieť celkom dobre sa zariadiť, čo by tam malo patriť. Po B zakazuje sa potraviny s obsahom soli nad 1,5 gramu na 100 gramov hmotnosti. Naozaj je to nedôstojné. Vystupujete kvalifikovane, páni poslanci vás nepočúvajú, tak neviem, či nespravíme krátku prestávku a budeme hlasovať. Asi áno. Takže vyhlasujem krátku prestávku do